Narodila som sa v roku 1938 a ako 8-ročná sme sa presťahovali z Kunierada do Súľova. Toto rozprávam o tom, keď som bola malúčka, keď som mala 3, 4, 5 rokov. Keď som prišla do Súľova, bola som obrovsky prekvapená iným prostredím, v akým som žila predtým. Žila som v hore a tam som prišla do krásnych skál, ktoré boli obklopené okolo celej dediny. Bolo to veľmi pekné. Na Vianoce sme mali vlastne také vianočky krásne, aj keď neboli také pôvodné. Bolo to medzi skalami, ale aj tak sme si ich užívali. Lebo starí rodičia, ktorí ma chovali, mali rôzne ešte tie staré veci, ktoré sa používali na Vianoce a tak mi robili prekrásne Vianoce s rôznymi ozdobami, ktoré vytvárala aj starka sama z papieru, ktoré sa vtedy hodne robili. Sem tam bola aj nejaká sklená gulička, ale tie papierové ozdoby boli veľmi pekné a také, že sme boli na ne zvyknuté. Na svoje sme si dávali salónky, ktoré sme robili z kockového cukru. No stadiol niekedy nebol, niekedy bol podľa toho, ako mali starky možnosť zohnať, lebo vtedy stadiolu toľko nebolo. Ešte sem tam, keď bolo málo salónek, teda cukríkov alebo kockového cukru do salónky, tak sem tam ešte zemiaček sme rozkrajali a ten sme zabalili, aby bolo tých salónek trošička viac. No darčeky, tí dospelí si nedávali darčeky vtedy a mne sa snažili nejaké maličkosti zabaliť do papieru a dali mi to pod stromček. Bol to nejaký cukrík alebo o čokoláde sa nám vtedy ani nesnívalo. No najskôr sme mali zábavy pri harmonike a v škole. V škole sme sa zabávali. V Súľove bola chata medzi skalami, ktorá slúžila aj na všelijaké kultúrne podujatia. Áno, a tam sme chodívali, aj keď prišli divadlá z dediny hrať, aj my sme hrávali divadlá tam. A aj zábavy tam. Aj zábavy tam bývali, áno. V tom čase, keď sme boli mladé, sme chodili síce na skaly. Chodili sme na skaly, to bol ako taký náš relax. No, ale že by sa to bola nejako organizovalo, alebo čo to nie, to my sa zebrali kamarátky a išli sme hore na skaly. A prípadne s chalanoma. Vždy na fašianky chodili maškári po dedine, vybierali peniaze a zabávali, hrali. A potom večer sme sa všetci stretli v tej chate a tam bola zábava. Divadlo sme hrali s Jankom Galom, ten to tam viedol. Ako som prišla... Co? Prvé divadlo, no mala som asi 16 rokov, 15, keď som hrala prvýkrát. Partia nás bola takých 10, neviem to presne, ale tak, 5, lebo vrátajme aj s tými, čo nám klobili kulise, 10, aj niekedy aj 12, ako podľa toho, koľko bolo potreba ľudí do divadla, ale po väčšine sme to boli stále tí jedni a tí istí. No, keď chcem porovnať kultúrny život predtým, keď som bola mladá a teraz, no tak to je obrovský rozdiel. To sa vôbec nedá porovnať. My sme z každej maličkosti mali obrovskú radosť, viete čo? To bolo, my sme si chodili na zábavy, chodili sme spievať, stretávali sme sa, nerobili sme nič také, za čo by sme sa museli hambiť, alebo čo. Všetko bolo v takej inej, slušnej spôsobe, áno. Pekne sme rozprávali, ale po väčšine to boli veľmi pekné časy a slušné časy. Nepáči sa mi ani to vyjadrovanie, alebo to... Tá kultúra vôbec, ako nám ukazujú, nie. Prv bola lepšia, bola krajšia, bola priateľnejšia, bola milšia pre ľudí. Teda to je môj názor. Tak ja by som chcela popriať všetkým ľuďom,
aby sa im dobre žilo na tento svete, aby boli milí jeden k druhému, aby ten svet bol taký krásny, aký som ja pamätám, keď som bola malá.